Správy televízie Severka. Tretí ročník medzinárodnej súťaže v spoločenských tancoch Au Park Dance Cup sa uskutočnil tento víkend v obchodnom centre Au Park v Žiline. Organizátormi súťaže bola Slovenská únia tanca a tanečného športu a tanečná škola Petra Ciekra zo Žiliny. Podarilo sa nám znova sa dostať do týchto priestorov a má to stúpajúcu tendenciu. Dneska, keď som sa pozeral po obede na to množstvo divákov, tak si myslím, že minimálne o tretinu je tu viacej ľudí, ako bolo minulý rok. Máme väčší počet štátov, máme tu tanečníkov z Polska, z Maďarska, z Českej republiky, no a samozrejme našich slovenských tanečníkov. Myslím si, že to budú juniori, ak si tak dobre spomínam. Juniorská kategória, tam je najviac tanečníkov. Je to jedna tradične veľká súťaž, ktorú možno nazvať aj oslavom spoločenského tancovania. Súťažia tu tak jednotlivci, ako i tanečné páry, čo je typické pre spoločenské tancovanie. Tancujú tu deti, až teda dospelí, juniori i mládež v kategóriách hobby, v amatérskej líge a v kategórii tzv. Pro-M, čo po slovensky znamená, že spojíme profesionála a amatéra. No minulý rok sme boli prvý v latine, tuším, a druhý v štandarde, alebo prvý v štandarde, neviem, to už si nepamätám. No ťažko povedať, no, tak trénujeme všetci rovnako, tak či bude nejaký postup, alebo nebude postup, ťažko povedať. Posledný najčerstvejší ako seniori, teda my dva ako pár, máme z minulého týždňa z Pardubic, tam sme boli na majstrovstvách Českej republiky a skončili sme prvý v latinskoamerických tancoch, takže sme majstri Českej republiky vlastne. Takže bolo pekné počuť slovenskú hymnu na českej pôde, tak sme si tak zakrčali, my sme tu doma. No, chcel by som byť fakt dobrý ako moji rodičia. Účastníci tohto podujatia boli skutoční majstri svojho umenia a o medaily zvádzali veľké boje. Budeme ešte v latinskoamerických tancoch súťažiť spolu ako pár a ešte ako solovky zvlášť. Teraz sme mali majstrov Slovenska na prvom mieste a boli sme aj v Liberci, zahraničiach, v Česku a tam sme boli druhé vicemajstri sveta. No tak úspechy najväčšie mám zatiaľ za solovky, takže solové tance mám 72 prvých miest. Mám asi 28 medailí. Mám za sebou úspech tiež, že mám doma asi 35 medailí. Diváckym ťahákom bola určite kategória videoklip dancing, inšpirovaná svetovými videoklipmi tanečných skupín. Voláme sa Fresh Kids a sme zo Žiliny. Najhoršie môžeme skončiť na treťom mieste, takže ale môžeme skončiť aj prvý. A tak, ako to už býva, zvíťazili všetci tí, ktorí sa tejto skvelej tanečnej súťaže zúčastnili. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naláďte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.